Ja sa chcem spýtať takú jednu vec, že keď napríklad v rodine je viac detí, malých detí, už máme ten čas nejaký ten vyhradený a zrazu deti sa začnú byť, hádať, jedna chce odprosovať a tak ďalej, proste zrazu chaos, hej. Či ukončiť to a upokojiť to, čo veľakrát sa snažíme, alebo proste ísť s tým svojím, ale v takom pokoji, hej, že jak na to reagovať, lebo je to fakt náročné s tými deťmi, hlavne keď sú malé a tak. No, ja by som na to mal jednu reakciu, potom možno Martin povie niečo. Všimli ste si, ako sa my tu modlíme? Ako sa modlíme ráno? Spievame piesne. Svätý Augustín hovorí, kto spieva dvakrát, sa modlí. Určite, že s deťmi, hlavne keď sú malé, je ťažko sa modliť nejaké dlhé modlitby, ale prečo nemôžeme spoločne aj spievať? Krátke, myslím si, že veľmi jednoduché pesničky, ktoré sa naučia aj deti. Keď si začnú vyrušovať, tak poďme, dáme si pesničku. A možno takýmto spôsobom nebojme sa popredkávať aj našu modlitbu piesňami a spievať Bohu. Lebo spev otvára naše srdce pre Boha a približuje nás ešte viac k Bohu. A zároveň aj upokojuje. Ale asi treba každý, aby si našiel taký svoj spôsob. Ale myslím, že piesňami, takými jednoduchými s deťmi to môže. Ja sa chcem podeliť so skúsenosťou. Bol som v rodinke, ktoré majú 6 svojich detí, 3 adoptované, spolu 9. A vždy majú večernú modlitbu, večer, keď sa pred spaním, kedy to najmladšie ide spať, vtedy sa všetci zídu. A som zažil tiež také chvíle rôzne, kde bol problém ich jednoducho trošku, aby sa upokojili. A vtedy mamka aj otecko sa jednoducho začali modliť sláva Otcu. Dookola. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Všetkým tým deťom došlo, že aha, už sa modlíme, dobre. A modlili sa tak dlho sláva Otcu, kým sa všetci nestíšili. A bolo to trošku aj dlhšie, ale svojím spôsobom nechali Ježiša, Boha Otca i Syna i Ducha Svätého, aby upokojili vlastné deti. Oni sa k nemu modlili, to je tvoj čas. Teraz sú tie deti tvoje, ty sa o nich postaraj. Hej, toto je náš modlitbový čas, kde ty si šéfom tohto času, tak my ťa oslavujeme. A samozrejme, ak sa tam bijú do krvi, tak treba zasiahnuť, hej. Ale ak to nie je také vážne, a funguje to aj v takých veľkých akciách, ako keď vás potrebujeme stíšiť, neviem, či ste si všimli, čo väčšinou robíme. To, čo sa vždy osvedčilo, je, že sa začnem na mikrofón modliť Zdravá z Mária a o chvíľku je tu ticho. Takže toto by bola moja taká odpoveď. V prvom rade, ale musí ten čas byť pevný, aby deti vedeli, že toto je čas modlitby a oni musia na vás vidieť, že sa modlíte. Ak budú vidieť na otcovi aj na mamke, že sa modlia a prežívajú to ako modlitbu, budú vidieť ten postoj modlitby, tak aj oni sa potom po chvíľke stíšia a sa prispôsobia. A toto som obdivoval na tej mamke aj na otcovi, že neišli tam robiť poriadky, zatvorili oči a sa modlili sláva Otcu polohlasne. A fungovalo to. Ja si spomínam na takú moju skúsenosť. Mám jedných takých dobrých priateľov, takých manželov v mojom veku, ktorí už majú 5 detí. A sem tam, keď k ním idem, tak viem, že to je vždycky na dlhšie. Tak do polnoci, do polednej, také nočné dialógy mávame. A vždycky tak zažijem aj tú večernú modlitbu rodinnú. A pár vždycky asi 3-krát, keď som tam bol, tak som sa s nimi modlil tú večernú modlitbu. A oni, tí rodičia sa modlia, potom tie deti hovoria každú tú svoju modlitbu a popri tom tí najmenší lozia jeden po druhom a tak, ale rodičia sa modlia ďalej. A posledné 2-krát sa mi stalo, že som sedel vo fotelke, som sa modlili, tak som sa tak zbožne snažil modliť sa a aj sa tak zapojiť a zrazu som sa ocitol tak, že som bol asi zhruba takto a 3 deti na mne zavesené. A rodičia sa modlili spokojne a ja s nimi, takže už ja si myslím, že to každá rodina musí nájsť taký svoj spôsob. Taký, ako nájsť to, čo bude najlepšie pre vás a sú rôzne možnosti. Musíte nájsť ten svoj. Tú svoju možnosť.